Adamko, ešte než sa strmhlav pustíme dole dnešným podcastom, ja by som rád upozornil na toto tabulové šodo, ktoré tu máme. Poďme si povedať, názov dnešného podcastu alebo celkového projektu je... No, Brain and Watts, mozog a vaty. Príjemný dobrý deň, milí priatelia, vítam vás Heso Jašterák pri dnešnom podcaste. Nebudeme veštiť, nebudeme sa venovať sexuálnej poradni, budeme sa venovať tomu, s čím som už od malička ja motaný po tomto vesmíre a prosím pekne, to je energia. Ale nelen energia kozmická, energia medzi ľuďmi, energia vzťahov, ale energia, ktorá nám slúži a robí náš život lepší. A aby to nebola len taká jarmočná didaktika, pozval som si odborníka vzaného na slovo podľa vzoru z Kinseytika energetika a to je môj spolupodcastelán Adam Jakabovič. Ahoj, vítam ťa za gulatým stolom. Ďakujem. Takže Adamku, nech sa ti páči, jak to je vlastne s týma energiáma? No, s týma energiama, no, je to... Momentálne energetika je určite téma, ktorá je veľmi horúca. Týka sa naozaj všetkých z nás, každodenne používame elektrickú energiu. Každého už niekedy potráslo, že? Verím, že nie, ale každý si s ňou minimálne metaforicky podá ruku. A ja som tu teda za spoločnosť Fuergy, ktorá sa energetike venuje a pod záštitou spoločnosti Fuergy aj tento podcast vznikol. Fuergy je slovenská energetická spoločnosť, ktorá sa venuje najmä energeticky efektívnym riešeniam, predovšetkým batériovým úložiskám, avšak nie len. A prináša energetickú optimalizáciu či už veľkým podnikom, malým firmám alebo aj domácnostiam. Poďme si teda povedať niečo o tej energetike, pretože v rámci tohto podcastu sa budeme venovať rôznym témam energetickým a aj pomerne komplexným. Budeme tu mať množstvo zaujímavých hostí a aby sme v tom nezostali nejakým spôsobom stratení, tak by bolo asi vhodné na úvod v nejakej takejto tej nultej epizóde si povedať našim poslucháčom možno niečo o tej situácii v energetike aktuálne. Také tie základné pojmy. Vlastne. Toto je nultý diel a vlastne poďme si pozrieť ten peračník, s čím budeme ostatné diely potom malovať, rysovať a vypisovať nejaké pekné veci. Môžeme ísť na to, lebo dneska sme tu sami, ale od ďalšieho dílu už tu budú odborníci, na slovo vzatý, na energetiku je tak. Čiže, ale fakt, že špičkový, že to není podcast, to bude skôr nadcast, že v rámci tej kasty tých odborníkov to sú tí najvyšší, ako najviac povolaní, že? Adamku, dobre hovorím? Tak, určite sme ale začneme od Adama. Začneme od Adama a teda by som začal možno takou otázkou, že čo je to vlastne tá energetika. Ono to možno znie tak triviálne, že otázka, čo je to energetika. By som povedal, no. Áno, ale tá energetika je na mnohých úrovniach. Hej. Tá energetika začína niekde, kde tú energiu vyrobíme. Hej. Začína nejakým tým médium, tým energonosičom, z ktorého tú energiu získavame. Ale potom ju musíme teda aj nejak vycucať, musíme ju preniesť. Presne tak. Presne o to tu máme prenosovú sústavu, cez ktorú prenášame energiu. Čiže niekde sa musí zjaviť a nejak musíme vlastne aj využiť. Že? Presne, vlastne je to taká analogia, aby som teda to povedal tak systematicko-filatelisticky, že vlastne je to, jak keby sa bavíme o záhradkárstve. Vlastne stromeček musí niekde vyrásť. Nejak musíme tí plody získať. Musíme ich nejak obrať, transportovať niekam a nejak ich rozvariť a nejak ich zavariť a potom nejak zjesť. Sme na dobrej stope. Sme na dobrej stope. Oprav ma, keď sa mýliš. Áno, určite. Čiže niekde to vznikne, niekam to musíme dostať, tam, kde sa to aj zužitkuje. A pokiaľ sa to nezužitkuje, tak by sme to chceli zavariť, teda uskladniť a potom si tú zavaraninu vo vhodnom čase možno aj zjesť. Hej. O tom to je práve taká veľká výzva energetiky, ako tú energiu možno uskladňovať, pretože ona existuje v čase, ona teče nezastaviteľne. Energia na konci dňa je to nejaká vlna, ktorá ide a nemôžeme ju len tak zamraziť, ona vždy nejakým spôsobom, ale vieme ju uskladniť, aj napríklad v kondenzátoroch, v batériách, aj nejakým spôsobom. Ale poďme teda od prvopočiatku, vlastne pestúvanie energie. Tak. Začneme tým. Čiže pestovanie energie, alebo teda je výroba na Slovensku. Možno by som začal práve nejakým tým energetickým mixom, ktorý tu máme, a to je teda nejaké to zostavenie zdrojov na Slovensku. V rámci Slovenska vyrábame energiu predovšetkým z jadra.
To je u nás... Ja, že pecky z čerešní a marhule a toto. Tak, alebo z atómov. Týchto marhulách sa tam nachádza nejaký urán. To už by asi ľudia na to dávno prišli, aby to zbierali vo veľkom. Ten samozrejme sa tam nenachádza, ale vieme ho niekde získavať, obohacovať a využívať v jadrových reaktoroch, ktoré tu na Slovensku máme 2 veľké jadrové elektrárne, čiže Jaslovské, Bohunice a Mochovce. Spolu majú inštalovaný elektrický výkon takmer 2,5 GW elektrického. A tieto jadrové elektrárne vyrábajú 60% všetkej energie zhruba za rok 2024. To bolo, ktorá sa na Slovensku vyprodukuje. Čiže je to naozaj dominantná väčšina. Prečo to možno není 100, prečo to není 50, je 60 to správne číslo, samozrejme jadrové zdroje. No ale v čom je výhoda teda tej jadrovej elektrárne? V čom je výhoda jadrovej elektrárne? Výhoda jadrovej elektrárne je naozaj, že má veľmi stabilnú výrobu. Má veľmi vysoký kapacitný faktor. Kapacitný faktor je taký univerzálny ukazovateľ, ktorý hovorí o tom, že keď ja mám nejaký inštalovaný výkon, povedzme tých 500 MW v rámci jedného reaktora, tak akú časť roka dokážem naozaj tento výkon poskytnúť. Pri tých jadrových elektrárniach, pokiaľ sú nejakým spôsobom dobre prevádzkované, je ten kapacitný faktor niekde takmer okolo 90% zhruba. Čiže naozaj 90% času poskytujú svoj plný výkon. Takže dokážu poskytnúť energiu počas celého roka, avšak sú tam aj nevýhody. Napríklad o niečo vyššia cena, pretože tá technológia jadrového reaktora naozaj je zložitá a tá cena samozrejme tej energie z jadra nezahŕňa len tú samotnú výrobu, ale aj nejaké ďalšie uskladnenie odpadu, nejaké vyraďovanie jadrovej elektrárne a ďalšie veci, na ktoré si tá elektrárne musí zarobiť. Aj prevádzka bufetu v takej elektrárni, však tí zamestnanci tiež niečo zjedia. No, určite to vstupuje, ten bufet asi pomáha tej návratnosti. Bufety sú, myslím, práve na takýchto miestach veľmi lukratívne. Takže musí si zarobiť na seba a taktiež sa nedá hocikedy vypnúť, lebo máme tam nejakú reťazovú štiepnú reakciu, nemôžeme s tým robiť hocičo. Je aj toto, že vlastne to je jak rozbehnutá lokomotíva, že vlastne chvíľku to trvá, kým sa to rozbehne, ale potom to tahá, to podporuje, len nedá sa to zabrzdiť takto, že? Presne tak, ako tá zotrvačnosť jadrovej elektrárne je naozaj veľká. Je to v podstate točivý zdroj, lebo na konci dňa my štiepime jadro, ním na Slovensku konkrétne v tlakovodných reaktoroch zohrievame vodu pod tlakom, vyrábame paru, ktorá roztáča turbínu a takto generujeme elektrínu. Tá turbína má svoju zotrvačnosť, čo je v systéme dobré, ale samozrejme práve pri tej jadrovom reaktore ju nevieme hocikedy len tak odstaviť naozaj. Ako musíme ho nejakým spôsobom prevádzkovať, nemôžeme si behať hore-dole, to není pre neho optimálne, takže naozaj to je stabilný zdroj, ktorý vykrie. Takáto otázočka, že a prečo by sme ho mali odstavovať? Akože je na škodu, keď je veľa elektriny zase vyrobenej? Áno. Tak, v niektorých situáciách áno. Teda, akože. To je presne to, že v podstate ten jadrový zdroj alebo tá výroba z toho jadra by mala byť dimenzovaná tak, ako aby vodne v noci, v zime, v lete bola využívaná, pretože oni naozaj predávajú tú energiu na dlhodobých kontraktoch a veľmi neuvažujú nad tým, že v ktorej hodine budú vyrábať koľko, tá výroba je skoro konštantná. Čiže to sa ide bomby v kuse, hej. Keď sa to stále vyrába, malo by sa to stále spotrebovať. Preto nie je vhodné samozrejme mať 100% z jadra, pretože naša spotreba sa v čase mení. Čiže tá jadrová nám zabezpečuje nejakých 60%, hej? Áno, u nás je to tých 60%, hej, čiže mala by vykryť základné pásmo nejaké spotreby. To, čo nejakým spôsobom potom kolíše, to už riešime inak. Ten druhý najväčší zdroj na Slovensku, hej, v rámci tej výroby. Vím, to není jadrová energia, ale jardová energia. Mám kamaráda Jardu, ten ide strašne bomby. Jardu, ktorý má hodnotu miliardu. Tak akože, hovorím, miliarda, už sa ukludní. Dobre, to je jadrová, teda to sú tí Mochovce a prilahlé 2 veže, alebo teda koľko jak Tolkien napísal. Dobre, 60% atomová. Tak. Dobre, čo je dvojka? Dvojka je u nás energia z vody, čiže hydro, áno. Riadne. Určite to funguje. Tá energia sa z vody nezískava takýmto spôsobom. Získava sa teda najmä potenciálom výškovým. To je hlavne pri nejakých priehradných prečerpávacích elektrárniach. Čiže vodné elektrárne. Alebo práve tým tokom, čiže prietokové elektrárne. Tá energia získaná z vody
predstavuje asi nejakých, myslím, že okolo 17% to bolo za rok 2024 v tom celom mixe. Napriek tomu, že ten inštalovaný výkon tých vodných elektrární je vyšší než jadrových, je to až niečo cez 3 GW na Slovensku, tak nevyrobia viac energie, pretože ten kapacitný faktor, to, akú časť roka dokážu s plným výkonom, je ďaleký od jedničky, nie je to 100%. Je to niekde, záleží, či je to teda priehradná alebo prietoková, tá priehradná má vyšší. Tak ale s tým treba rátať. Priehrada, že v atomovom reaktore ti nevpláva do turbíny sumec, hej, akože tuto sa to môže zadrhnúť. Áno, tam sa to naozaj deje, hej, častokrát cez tie turbíny idú aj ryby. To je samozrejme aj jeden z tých dôvodov, prečo nebudeme do nekonečna robiť iba vodné elektrárne. Máme tu nejaký vodný potenciál v našej krajine, ktorý do istej miery využívame samozrejme, ale vždy treba posudzovať nejaké vplyvy na životné prostredie, pokiaľ chceme robiť takýto vodný zdroj. Čiže my nemôžeme mať všade len vodné elektrárne, keby sme chceli. Nemôžeme, lebo že samozrejme... Že to s vodnárskym vekom, tam som ja zase doma, že je vek len vodných elektrární, ale teda, že môžeme mať akože troška aj tých vodných ploch, ale zároveň musíme to mať vykryté aj ináč. No a v čom sú teda slabiny teda tej vodnej energie? Teda okrem toho, že nám nevydžunžá toľko tej energie? Je to možno taká nekonštantná výroba počas roka. Kedy my naozaj dosahujeme ten potenciál najvyšší na jar, kedy sa topia ľadovce, je tej vody veľa. Tá vodná elektráreň naozaj vyrába, dá sa povedať, tým nominálnym výkonom svojím prakticky, čiže naozaj ide naplno. A potom príde leto, kedy vodné zdroje vysychajú. Záhradkári polievajú, odparí sa. Decká vypijú, keď sa kúpu. No, decká vypijú, ryby vypijú. Čiže tá voda nejakým spôsobom už sa tam nenachádza v takom množstve. Nedokážeme naplno využiť ten potenciál tej elektrárne. Ale zase tá vodná elektrárna je dobre regulovateľná, ne? Že vlastne to zase vypnuté na povel, jak keď to je Rexovi. Presne tak. To vypnutie na povel sa dá robiť v podstate nejakým bypassovaním, čiže pustením napríklad toho prúdu vody mimo turbínu, čiže toto otvorím teraz priehradu, preteče mi to tak, aby to nešlo cez turbíny, napríklad keď tú energiu nepotrebujem. Alebo čo sa pri tej jadrovej teda nedá, že? Čo sa úplne nedá, lebo tam samozrejme musím to nejakým spôsobom zastaviť jadrovú reakciu, to nie je žiadna sranda, už iba ju dostať pod kontrolu trvá hodiny a zastaviť ju trvá dlhé roky, až sa dá povedať, že storočia, kým vlastne všetko... Tak keď našvete svokru, skrátka tá, keď už ide, tak to je energický potenciál. Áno, to nezastavíte. To už sa nedá von, takže... To ne. Takže áno, čiže pri tej vodnej elektrárni naozaj ide o točivý zdroj, ktorý je dobre regulovateľný. Čiže toto je naozaj výhoda, že aj počas toho obdobia, kedy my ho prevádzkujeme, vieme nejakým spôsobom ju škrtiť. Ale práve, točí sa nám vodná. Áno. Čiže je dobrá správa aj pre hercov, na Slovensku sa ešte stále točí. Dobre, to je jadro, to je voda a potom ešte máme aký akože... zdroj energie. Potom samozrejme sú nejaké zdroje, ktoré nie sú úplne primárne energetické zdroje, ale predstavujú veľkú časť, to je konkrétne asi 10% výroby a to je napríklad zemný plyn. Už som sa zlákol, že ľudia chodia, Schwarzenegger v tom Konanovi, že dookola to tam vyrábal ručne. Áno, to by boli asi stopy tisícin, ale dá sa aj takýmto spôsobom vyrábať elektrina. Ale teda ide hlavne o plyn, ktorý sa skôr primárne využíva na výrobu tepla a v rámci tej kogenerácie vzniká sa dá vyprodukovať samozrejme aj elektrická energia. Čiže to ide skôr o nejaké už nie tak centralizované energetické zdroje, čiže nejaká tepláreň v rámci mesta, ktorá vyrába elektrickú energiu. V minulosti sme do veľkej miery toto robili uholnými zdrojmi, ale tie sa teda postupne v celej Európe odstavujú. Čas, keď bol uhol, už nám v dejinách troška uhol, ale keď je plyn, ten vlastne plyn je plynulý. Plyn nie je plynulý, ak teda správne rozumiem otázke. Rovnako sa viem rozhodnúť veľmi jednoducho, kedy ho pustím a kedy ho zaškrtím, hlavne ten zemný plyn. Potom tu máme aj rôzne ako biometán a ďalšie ako také možno bioplynové elektrárne. Tam ten plyn už až tak možno nezastavím, viem ho vypustiť možno do ovzdušia, tam sa mi kumuluje z nejakej fermentácie. Mali sme v triede takého. Áno, produkoval bioplyn, rozumiem. Čiže áno, a nedá sa to zastaviť, to asi si pamätáme, že on s tým nemohol nič spraviť, proste ten plyn sa vyrába a keď je tam nejaký fermentačný proces, takže samozrejme do istej miery, ale vieme ho využiť viac, menej, vieme to prispôsobovať v čase naozaj v rámci nejakých rozumných mantinelov a pri tom zemnom plyne tá regulácia je veľmi jednoduchá. Čiže toto opäť je zdroj, ktorý je točivý.
toto plynčiči, koľko nám robí akože Áno, celkom? je to asi 10% výroby. V Európe je trend znižovať tento podiel. Určite sa nemôže znižovať na nulu, pretože dnes z pohľadu výroby tepla je to dôležité. Také možno krajina, ktorá práve zvýšila paradoxne tu napriek ako Green Dealu tú spotrebu zo zemného plynu je napríklad Poľsko, ktoré ale bolo veľmi závislé na uhlí, takže nahrádza vlastne toto aj práve plynom, takže idú ako stopom ako spôsobom znižovania uhlíkovej stopy, tak spravili v podstate takéto opatrenia, čiže zdvihli produkciu zo zemného plynu. Je to skôr už taká minulosť, ten plyn, ne? Akože už sa od toho upúšťajú. Samozrejme sú tu iné zdroje, ako v čom? Ako z pohľadu elektrickej energie asi áno. Z pohľadu elektrickej energie tie trendy sú inde a tam sa vlastne práve dostaneme k tým zdrojom naozaj obnoviteľným, kedy hovoríme o slnku, vetre, vode, ale teraz hlavne poďme na ten vlastne na slnko a vietor. Vietor na Slovensku je... Urobme si také malé rezumíčko, prosím, teda, že ešte percentuálne, že dobre, jadrová nám dáva koľko asi teda? Asi 60%. 60, vodička? Voda asi 17%. Dobre, plyn, alebo teda čaplyn, koľko? Plyn 10, ten ako zemný, potom je tam nejaký bioplyn a ďalšie, to je možno 5%. Až sa dostaneme vlastne k soláru, ktorý tvoril asi 2,5%, čo sa týka výrobných zdrojov. Pripomiem, solár niekde tuto. Tak? Áno, ale to naozaj hovoríme o výrobných zdrojoch. Ten solár je častokrát inštalovaný lokálne, čiže to nie je úplne výrobný zdroj v takomto ponímaní, že nevyrába elektrínu, ktorá by išla ďalej do systému, ale vyrába elektrínu lokálne, ktorá sa spotrebuje na tom mieste. Čiže to je možno taká výhoda. Že prečo... A výhoda nie je náhodou aj to, že vlastne už dneska môže mať hocikto, kto má dom a má na dom trošku, že aj strechu, teda pokiaľ nebýva v Barbie domčeku, že bez strechy alebo bez steny, tak vie si tam našľahať teda tie solárne články a... No toto je asi najväčšia výhoda. No. Toto je asi najväčšia výhoda soláru, že je veľmi jednoduchý. Ako tá technológia je naozaj, keď si to človek rozobere, tá technológia toho panelu, to sú proste, dá sa tak povedať, poviem, že zapúzdrené polovodiče s nejakou skrinkou, kde sa to káblovo zbiera. Ako nič extra sofistikované. Keď to porovnáme s jadrovým reaktorom, tak to je niečo úplne odlišné. Čiže tá rýchlosť tej implementácie tých solárnych elektrární je skutočne najvyššia. Ako to, akým tempom my vieme vyrábať solárne panely a vystavať solárne elektrárne. A toto je práve dôležité v dnešnom svete, v ktorom sa možno nejakým spôsobom očakáva, že bude tá spotreba elektrickej energie rásť. Snažíme sa prejsť na elektromobilitu. Dnes už každý má asi... Už je všetko na elektriku, teda okrem lopaty, tuším. Tak pre niekoho sú priatelia na elektriku. Ľudia ako každý deň sa rozprávajú so svojím chatbotom, ktorý niekde fyzicky existuje v datacentre a tú elektrínu využíva. A využíva jej nemálo a práve tieto datacentra spôsobujú strašne veľký rast spotreby. To žere, no. No, to teda žere a my nejakým spôsobom ešte si nie sme istí, odkiaľ budeme tú energiu získavať. No a práve ten solár sa dá veľmi ľahko vybudovať. No lebo slnko svieti zadarmo, svieti furt, teda pokiaľ není niekde, nemá nočnú smenu inde. Hej. Tak, ale samozrejme musíme pri tom soláre dávať pozor. Prečo? Na čo? No, na čo? Aby nedostal úpal? To je dobrá otázka. Aj ten solárny panel dokáže na svojím spôsobom dostať úpal, lebo on nevyrába vždy najviac, keď najviac slnko svieti, on sa vie prehriať a vtedy tá výroba klesá. Čiže ono v niektorých krajinách naozaj tá výroba nie je najväčšia, v lete je to napríklad na jar, kedy je slnko, ale není ešte tak horúco. Čiže on samozrejme nejakým spôsobom sa správa a je vhodnejší v nejakej geografickej oblasti než v inej. Na Slovensku ten kapacitný faktor toho soláru je iba niekde mierne nad 10%. Čiže ja keď nainštalujem teraz 100 kW solárnu elektráreň, tak počas roka z nej priemerne budem vyrábať možno 11 kW, keď to spriemerujem na každú hodinu. No, pochopiteľne v noci nesvieti, takže kapacitný faktor soláru 100% existuje. A mesačný sviet akože nič? To nevydáva žiadne svetlo? Niekde som už aj čítal, že nejaké panely, čo dokážu už aj z mesačného svitu niečo vyrobiť, ale taký štandardný solárny panel, aký sa používa, potrebuje trošku vyššiu intenzitu toho žiarenia. Ani spln to nepretlačí? Asi ani spln, ale priznám sa, že na to by sme si asi museli zavolať nejakého odborníka na polovodiče, aby nám o tom porozprával viac. Čiže neviem z toho soláru vyrábať tú elektrínu non-stop, čiže nemôže to byť zdroj, na ktorom ja si dnes
postavím celú energetiku. Čiže my nemôžeme sa spoliehať len na to, že budeme mať len vodu, alebo len vrtule, alebo len týtok články, hej? Mm-hmm. Čiže musíme to mať vykombinované, aby sa nám žilo bezpečné, alebo teda, že by sme boli zabezpečení v rámci energetických didaskálí, no. Je to tak, aj v tomto je nejaká úloha samozrejme legislatívy a štátu, aby určoval nejakým spôsobom aj to smerovanie v rámci tej energetiky, koľko akých zdrojov my budeme využívať. Hej? Čiže musí tam byť nejaký zdravý pomer. Pokiaľ by som si ja postavil dnes krajinu z 50% cent výroby na soláre, tak by som mal naozaj veľké problémy v sieti, pretože ten solár nie je stabilný. Minimálne v našich geografických podmienkach ten solár naozaj nie je stabilný, takže ja ho môžem využívať iba nejaký lokálny doplnkový zdroj, to je ako ideálne. A tam niekde nižšie, kde má teda ten nie len lokálny, ale naozaj ako to úplne najlepšie využitie je využívať ho v rámci, napríklad mám fabriku, ktorá viem, že počas celého dňa ide, keď si ja ten solár správne navrhnem, tak aby som povedzme 90% z tej vyrobenej energie už vo veľmi dobrej, alebo aspoň 80% aj využil v rámci tej mojej spotreby cez deň, tak je to vynikajúce. Ja si veľmi, veľmi ušetrím, aj tá investícia má veľmi rýchlu návratnosť, pretože tá energia vyrobená z toho soláru je lacná. Tá technológia je lacná, len teda treba tú energiu správne využiť. Problém je, že čo s ňou v čase, kedy svietí a nikto tú energiu nepotrebuje. Nejaká slnečná sobota a z toho práve je to, čo dneska môžeme vidieť, keď si pozrieme ceny na ďalší deň. To sa napríklad domácnosti netýka, ale firmy častokrát platia energiu na tzv. Spote, čiže sledujú diagram cien počas dňa. Ten aktuálne na každú hodinu je iná cena. A tam môže byť aj 800 eur a tam môže byť aj minus 5 eur. Jak minus? Jak minus. Že dostanem pokutu za to, že som vyrobil? Presne tak. A to jak je možné toto? Je to možné práve tak, ako sme si povedali, napríklad obnoviteľné zdroje. Teraz máme víkend. Na Slovensku máme napríklad 60%. Sú víkendy na Slovensku, áno, strašne veľa. 60% energie vyrábame z jadra. Možno by som sa vrátil tam. Čiže máme stabilný zdroj. My tu máme veľmi dobre vykryté to základné pásmo. Tá energia sa tu nejakým spôsobom predala, je tu v systéme. A vie sa, že napríklad v tú slnečnú sobotu tej energie bude pre všetkých dosť, pretože naozaj fabriky sú po väčšine nejdú, aj pokiaľ nepracujú 7 dní v týždni. Tá spotreba je malá. A ja potrebujem zabezpečiť to, aby som v tej sústave nemal prebytok energie, pretože keď tam mám prebytok, musím sa s ním vysporiadať. A prečo? Že to preťaží? Preťaží to, áno. Ja vlastne to je také, že je to jak v ľudskom tele, že keď je nízky tlak, tak je blbé, a keď je vysoký, že že nízkotlakový človek ledva mele hubou a vysokotlakový je tak nabombovaný, že ho nestíha, takže vlastne ani jedno, ani druhé nám neslúži. Presne tak, čiže áno, aj toto je veľmi dobre preložené, naozaj ten systém musí mať nejaký vyrovnaný tlak. Ten tlak sa najviac asi dá v rovnatej frekvencii tých 50 Hz, ktoré v sieti musia byť. Dobre, ktorých 50 Hz? Maštalír, sekonda? Áno, je to Hertz, keby to chceme vyhlaskovať, tak, čiže je to jednotka fyzikálna, čiže sú to nemeckí herci. Aha, dobre. Čiže máme nejakú frekvenciu, ktorej sa musíme držať, tá nemôže byť príliš rozkývaná, alebo naozaj tú sieť buď preťažíme, alebo keď ju dostatočne nezaťažíme, tak to postupne bude Čiže kto vyrába v sobotu energiu a zbytečne, tak vlastne škodí tej sieti trošku, že? Presne toto môže nastať. Čiže na žebrotu. A ako ja motivujem, aby nevyrábal bičom? Ten bič je práve tá cena, ty si vyrobil, dodal, tvoja odmena je mínusová cena. Čiže je to taký spôsob, akým tých výrobcov motivovať nevyrábať v čase, kedy naozaj tá energia v tej sústave nebude potrebná. Je to dá sa odložiť, ak pekne hovoríme, že keď je veľa marhuly a nezieme do koláča, tak si zavaríme, urobíme džemík? Dá sa odložiť. To skladovanie energie je pomerne zložitá téma. Dnes neexistuje nejaké, by som povedal, že zázračné zariadenie, ktoré tú energiu uskladní navždy bez nejakých strát. Čiže máme... Nedá sa rozdať, keď je teplý víkend, tak pustiť na ulicách zadarmo klimu, alebo tak akože... Dá, toto je téma určite, do ktorej načreme s ďalším hosťom. Dneska je len akože bomboniéry, no. Čiže dá, častokrát práve to marenie tej elektriny môže byť cesta, ale nie úplne optimálna.
Čiže aj to, že naozaj pustím tú klimatizáciu do vzduchu, je lepšie, než by som mal mať preťaženú sieť. Ale nie je to optimálne, lebo mrhám energiu, samozrejme. Je optimálne to uskladniť, nie len vypustiť. Čiže áno, toto sú naozaj témy, hej, že prečo ten energetický mix nejakým spôsobom vyzerá a aj nejakým spôsobom vyzerať musí, pretože tam musí byť nejaké zdravé zloženie tých zdrojov, zároveň tam musí byť nejaká zdravá miera točivých zdrojov, aby ten systém mal nejakú zotrvačnosť, hej, tie fotovoltika pochopiteľne točivý zdroj nie je, tam sa nič nekrúti, to je jednosmerné napätie. Dobrý guláš nespravíme len z masa, alebo len zo zemákov, alebo len z cibule, musí tam ze všetkého troška. A ešte to treba miešať. A musí sa to medzi sebou vykrmovať a odozdávať si teda tie istoty chuťové aj pomocné, no. Áno. Takže toľko možno ako na taký hrubý úvod tej energetiky ako také, tá energetika, ona zahrňa aj nejakým spôsobom celú tú legislatívu, distribúciu, čiže to nie je len tú energiu vyrobiť, ale nejakým spôsobom ju aj preniesť. My tu máme na Slovensku subjekty, ktoré sú zodpovedné za nejakú tú reguláciu, u nás je to URSO, čiže Úrad regulácie sieťových odvetví, ktoré vydáva vyhlášky alebo nejaké cenové rozhodnutia, podľa ktorých sa ten trh musí riadiť. Napríklad ako aj nastavuje nejaké smerovanie, ako sa bude pristupovať k obnoviteľným zdrojom, či nejakým spôsobom budú možno aj podporené a tak ďalej. Čiže je tam priestor na nejaké smerovanie tej celej energetiky v rámci krajiny, čiže to je nejaký ten legislatívny rámec. Áno. Potom tu máme... Tomu všetkému sa vlastne budeme venovať, postupne si to rozdrobíme. Tak, ako určite si to rozdrobíme na drobné dieloch. Potom tu máme prevádzkovateľa prenosovej sústavy, čo je tá prenosová sústava, to je taká tá chrbtica. Tí drotári, takzvaní, hej? Tí drotári, áno, ale tí drotári, čo teda nie sú to tí drotári, ktorých vidíte u vás doma, naozaj to sú tí drotári na veľkých stožiaroch, čiže to sú vedenia predovšetkým 400 kV, čiže naozaj veľmi vysoké napätie. Povedané v hudobnom, zvlášť vysoké napätie. V hudobnom jazyku Michel Mábel, čo má kábel, hej, akože tí, ktorí nám prenášajú šťavu, že? Tak, prenášajú šťavu a prenášajú v rámci našej republiky a v rámci nejakých cezhraničných prechodov, keďže sme napojení aj na ďalšie európske štáty. A oni zodpovedajú za to, aby tá sústava fungovala a tiež zodpovedajú za to, aby tam bola v podstate, aby tie káble neboli presne pretlakované alebo potlakované. Čiže strážia nejakým spôsobom tú sústavu a dávajú pokyn na to, aby sa robila regulácia, aj keď treba. Čiže u nás je to ako SEPS, čiže ako Slovenská elektrizačná prenosová sústava, čiže to je vlastne štátna spoločnosť, ktorá zodpovedá za prevádzku týchto vysokonapäťových vedení, ktoré idú cez našu krajinu. A ďalej potom sú tu už regionálni distribútory, západ, stred, východ, čiže západo, stredo a východoslovenská distribúcia, ktorí už majú na starosti rôzne tie vedenia od 110 kV, 22 a všetky tie nižšie, cez ktoré sa vlastne dostáva energia až do našich domácností. Čiže zo stožiaru až do vašej žehličky. Tak, presne tak. Čiže oni zodpovedajú vlastne za túto časť, to je väčšina tých vedení, ktoré sú vlastne práve asi na tej 22 kV hladine. To je zhruba polovica zo všetkých vedení, ktoré sa tu nachádzajú. Čiže proste doviesť tú energiu do každého tej obce, tam ju nejakým spôsobom stransformovať a doviesť do domácnosti. Čiže toto je nejaká ich zodpovednosť. Oni aj zodpovedajú za svoj región v rámci nejakého pripájania výrobných zdrojov, možno aj nejakých veľkých spotrebičov a tak ďalej, čiže prideľujú nejaké kapacity, umožňujú firmám pripojiť sa a tak ďalej. Čiže za toto všetko potom zodpovedá regionálna distribučná spoločnosť. Sú spoločnosti potom aj distribučné miestne, lokálne, čo môže byť napríklad nejaký priemyselný park, ktorý má ešte svoje pravidlá a pustí si tam iba svojich nájomcov do tej siete a tiež nejakým spôsobom to tam reguluje. Čiže toto máme v podstate tú cestnú premávku elektrickú. Čiže tie naše diaľnice, tú prenosovú sústavu a potom už všetky tie... Vetvení. Čiže to, ako musíte sa odborne vyjadrovať. No. Toto sú nejaké termíny, ktoré by som si asi mal naštudovať ešte. Dobrý, najvyššieho termínu si to doštudujem. Takže v rámci tohto už tú energiu nejakým spôsobom sme dostali až na to miesto, kde sa spotrebuje.
Hej, a potom je tu ten spotrebiteľ, tiež dôležitý, ale on samozrejme tú energiu dostal, ale odkiaľ? Ten distribútor nezodpoveda za to, koľko nejakým spôsobom, alebo kde tú energiu nakúpiť, iba akým spôsobom ju k nemu doniesť. Čiže potom sú tu rôzni dodávateľia, obchodníci a tak ďalej, ktorí už tou energiou pracujú. Je tu vlastne organizátor krátkodobého trhu s elektrínou, to je ako subjekt, ďalší OKTE, ktorý riadi ten celý trh na tej vyššej úrovni, ale potom sú tu dodávateľia, ktorí združujú mnoho menších subjektov, napríklad keď si to rozbijeme už naozaj na domácnosti, dodávateľ má mnoho domácností a pre všetky tieto domácnosti na tom trhu tú elektrínu nakupuje, dodáva, zodpoveda za to, aby nejakým spôsobom aj splnil ten svoj plán, že keď on si nakúpi nejaké množstvo, tak aby to naozaj tí odoberatelia zobrali, čo je niekedy pre tých domácnostiach náročné. Toto je vlastne, že je to celý rád, celý šrégo ľudí, ktorí vlastne za to zodpovedajú pri jogurtoch. Od chovateľa kozy cez dojiča až po vlastne viečko na jogurty a dátum spotreby. Áno, asi no určite, áno. keď to hovorím, ja tak určite to tak. Som vám položil odpoveď, tak len kývajte hlavou. Je tam naozaj široké spektrum zodpovedností a tá jedna z tých zodpovedností, ktorá naozaj sa nazýva zodpovednosť, je tá zodpovednosť za odchýlku, o ktorej si budeme hovoriť v ďalšej epizóde tak viac, práve o tej flexibilite. Jedol som taký jogurt s odchýlkou. Áno, že mal rok tam bol, dátum sedel, ale rok bol iný. Aj to tak chutilo, no. Môže byť aj niekedy iba iná nejaká nepatrná odchýlka. Ale prvýkrát som ochutnal, to bola zelená energia, no. To, čo tam rástlo penicilín. Tak to je. Tak tá by sa určite dala využiť napríklad tej bioplynovej elektrárne veľmi dobre. Ja myslím, to už fermentovalo, že to už bolo rozbehnuté. Tak. Že nás čaká ako zájazdový program týchto našich podcastov velice pestrý a každú túto kultúrnu památku energetického potenciálu si budeme môcť rozobrať s odborníkom, lebo naozaj tých tém je nepreberné množstvo. Takže ja myslím, že máme sa na čo tešiť, že napriek tomu, že to znie tak ako, že kto sa nevyzná, tak nepochopí, ale práve aby sme to polúčťovali, aby sme teda robili z tohoto podcast uchopiteľný pre všetky vekové a vzdelanostné skupiny, že tá energetika je ťažká frajerina, je to neskutočne záslužná práca a oplatilo by sa troška do nej nakúknúť, že aby sme si vážili každý kilowatt a každých 220 V vrátane Johna Travoltu. No. Určite sa máme čo chytiť v tej energetike a teda to je také slovo chytiť v energetike, ako to by som nechal na odborníkov, určite to chytanie sa, ale určite je tam mnoho tém, ktorým sa môžeme venovať a hneď v podstate v ďalšej epizóde sa budeme venovať práve tej téme obchodnej flexibility, ktorá súvisí práve s touto odchýlkou, s tým balansovaným siete, čiže naozaj s tou skutočnosťou, že tá energia nejakým spôsobom teče a my ju musíme stále využívať v čase. A okolo toho je to naozaj celá veda, ako v podstate ten systém ustrážiť, tak aby tam nebol ani ten pretlak, ani ten podtlak a ten systém fungoval ako mal. Naozaj sme si boli istí, že vždy, keď stlačíme ten vypínač, tak to svetlo bude svietiť. Možno by som ešte upozornil našich poslucháčov na nejakú možnosť informovať sa o energetike alebo o batériových úložiskách a nejaké možnosti využitia energeticky efektívnych riešení. Ak máte záujem, určite navštívte náš web www.fuergy.com alebo nám napíšte na našu e-mailovú adresu info@fuergy.com, kde sa môžete dopytovať na rôzne témy a informovať ohľadom toho, či by takéto energeticky efektívne riešenia boli vhodné aj pre vás. Rovnako môžeme povedať, ak vám doma nejde elektrika, pošlite nám v obálke vypínač, ale v polohe zhasnuté a my sa na to podívame. Dámy a páni, to je náš dnešný 0. diel, tak jak sú 3 fázy a nulák, tak toto bol náš nuláčik. Dámy a páni, ja ďakujem Adamovi Jakabovičovi za slová, ktoré mali naozaj v sebe kus energie, ktoré išli jedným prúdom, bez absolútneho odporu, bez nejakého vnútorného napätia, keď sa bavíme tak elektrikársky. A ja sa teším, až tu rozlúskneme ďalšie oríšky pre energetiku. Ďakujem, rovnako ďakujem Hesovi za nadhľad, ktorý nám do energetiky dal aj z trošku takej iného uhla perspektívy. Vy ste boli v minulom živote vešiak, že? Neviem. Musíme to pozrieť. No nič, akože ukážte. Musíme to skontrolovať. Pekné. Je tam volačo? No vy nerobíte manuálne, že? Nie, ja nerobím. Repčeky také na pamtreku, nevadí. To je od lopaty, nevadí. Venujte sa energetike. Dámy a páni, všetko dobré.